Ideme kam? Johnny. Dobrý deň. Vítaj na prvom dnešnom videu. Zabudli sme ho urobiť skôr, ale tak lepšie neskôr ako nikdy. Ďakujem, zdravím všetkých, chcel som povedať poslucháčov, ale keďže nás aj vidia, tak divákov. Možno nás vidieť nebudú. V akej doline sa nachádzame? Nevieme si na to spomenúť. Nevieme, ako oficiálne by sa teoreticky mala volať Suchá dolina, ale my sme ju už počastovali aj mnohými inými menami, ktoré začínali aj na S, aj na K, aj na P. Pretože je dlhá. Je to naozaj dlhá nezáživná dolina. Aj nás tu prekvapila takým príjemným pravotočivým vetrom, z ktorého máme už také dobré bradavočky. Troška husiu kožičku. Hej. Ale príjemnú, zatiaľ je teplúčko, ne? Áno, zatiaľ je teplúčko. Naše jediné rozptýlenie v tejto doline je tento potok. A teraz taký veľmi milý gentleman, ktorý tu išiel asi na 25-ročnom Nissane. A dobre nám vydymil nosy, takže mu za to veľmi pekne ďakujem. Pozdravujeme ho a posielame mu darčekový kôš v podobe fakaču. Odentiaľ prišiel, ale odentiaľ. Sem sa už hádam žiaden nedostane. Tam išiel ten hajzel. No, takže na neho. To sú to tam? Revúc. Jaj, Vyšná Revúca a Stredná Vyšná, Revúca. Vyšná Revúca, takže ano. Keď uvidíte starý 25-ročný Nissan vo Vyšnej Revúcej, tak... Červený. Červený. A taký ten rozšírené kolesa, vyvýšený všetko na... Proste vypím penny. Takú tú penisovú predlžovačku skrátka. Tak poprosíme do toho zapichnúť dýkom nejaký príjemný odkaz. Ale... Na konci posledného videa sme si povedali, že ďalšie bude za pochodu. Ale asi by sme skončili v tom potoku, čo je 800 metrov pod nami. Takže sme postáli v tejto krásnej... Prepáč, Johnny, teraz te dostanem zo záberu tvoje nádherné telo. Ale musím ukázať... V poriadku. Túto zimnú rozprávkovú krajinku, ktorou sa tu terigáme. Je to úžasné. Johnny, ako si to užívaš? Ja som veľmi prekvapený, že no, nám to zase takto vyšlo. Pretože proste je tu úžasne. A je veľmi príjemne. Myslím si, že oblečený by nám bolo oveľa horšie. Určite. Máš tu nejakú špinku, irituje ma to. Ne, len to sa skoro rozjebal. Do biči! Bol by som rád, keby bolo na kamere vidieť, ako krásne tu presvítá to modré nebo. Ale bohužiaľ, no chcel som nafilmovať, ako presvítá to modré nebo, lenže na to potrebujeme nejakú cine kameru. Toto je pán Johnny, nádherný. A tu vidíme túto škrabku na strede záberu. Škrabka na čelné sklo, ktoré nám matka príroda. Neuveriteľné veci nám tu matka príroda ukazuje. To sú scenérie na nezaplatenie. Vianočná rozprávka, ako v Mrázikovi. Ano. A museli sme si za ňou vycestovať, lebo Bratislava nám bohužiaľ takúto rozprávku asi neposkytne. Ale nevadí. Aspoň, že Slovensko nám takú rozprávku poskytne. Nie je to ďaleko. Pretože počas lockdownu toto je individuálny šport. Áno. Môžete si to i zažívať. Medzi nami je plexisklo, keby ste ho náhodou nevideli na kamere. Je to veľmi zle vidno, ťažko sa to filmuje, to veľmi tenučké plexisklo. Toto, čo sa tu deje pred nami, to bohužiaľ kamera nemôže dobre zobrať, hlavne takáto mobilná, ale my s Johnnym sme extrémne spokojní. Lebo to je nádherné. Boh našich pohorí veľmi veľkorysí. A toto, doteraz sme nevideli, kadiaľ ideme. Ale teraz sa to začalo odkrývať a zisťujeme, aké beštie obrovské sú okolo nás. A je to je krása. Je to úžasné a strašne sa tešíme také hore. Také scenérie, že dovi, tešíme sa hore. A tu nám prichádza pán Johnny. Vyliezli sme, opustili sme túto rozprávku zimnú, zahmlenú. A vchádzame do ďalšej. A tento tanec oblakov, to je niečo nádherné. Pozorujeme to už asi 20 minút. Marko! Paulo! Hore lietadielko. A budeme sa ponáhľať hore, lebo chceme stihnúť západ slnka, lebo vyzerá, že bude epicky, Johnny. Prozaicky, áno. A toto je motivácia jak hovado. Neskutočne krásne vyzerá, že je hore. Asi tam aj trocha fúka. Ale tak naše tela niečo vydržia, nie? Naše tela sú... Zožuli. Fakt sa nemáme čas
stržiavať, lebo nás čaká nádherný východ, západ slnka hore. Ale toto sa nedalo ignorovať jednoducho. Neskutočné. To je neskutočné. Bože. Oh. Ďakujeme. Ďakujeme, kámo. Ďakujeme Paromovi, Perúnovi, Odinovi, hocikomu, kto nám toto zabezpečil. To je nádhera. Johnny, čo hovoríš? Sme v Rastesníku? Ja som Veslov. Akurát sa nachádzame na Rybovskom sedle. Toto sa tu deje. A opäť raz nám to vyšlo. Opäť a raz. Sme veľmi radi, že sme tu. Ono to vyzerá ako krutá zima, ale je to naozaj príjemne. Nefúka vietor, teplúčko. Takže dneska ani nemôžeme povedať, že nejak extra otužujeme, pretože sú to naozaj ideálne podmienky. Ale tie vizuálne podmienky, to je niečo úžasné. To je niečo úžasné. Ja som úplne ohromený a keď človek sa len utíši a je sám so svojimi myšlienkami a len ten vetrik tu pofukuje. Tam sa postupne vynárajú skalky. Ako také ostrovy. Nádhera. No Johnny, poďme na henten hrebeň, nech vidíme západ slnka. Ideme do toho. Konečne prichádzame k západu slnka. Uhú! To je úžasné. Nádherné. To bola naháňačka. A pán Johnny sa približuje. Oh, Bože. Oskar. Toto treba vidieť. Toto treba vidieť. Toto. Nadávaj výstup. Ale toto. Pane Bože. To prdele. Pane Bože. A toto vidíte pred nami. To je chore. To je chore. To je inverzia. Jo, zaslúžili sme si toto. Naozaj. Jednoznačne. Šlápali sme ako kone a zaslúžená odmena je tu. Krásna. Čas sa napiť. Najesť. Budeme pokračovať. A trošku to fúka, ako sme predpokladali. Troška fúka, ale sme tak zahliatí, že to vôbec nevadí. No, ja mám úplne spotené všetko. Hlavne ruksak a ten už pohodne chladí. Čo to daj? Si ho aj nechcem dať dole. Ale toto. Ešte sme nezastavili tak, kde sme mali zastaviť autom. A vlastne sme sa rozhodli, že ideme druhou stranou. Keďže ideme opačnou stranou, tak sme v hle, toto nemáme a ani už si tak neužívame. Tam som vždy úžasné. Takže, čo sa hovorí, že vždy je všetko správne, žiadne rozhodnutie nie je zlé, všetko má svoje čas a miesto. Presne tak. Dopadli sme úžasne ako vždy. Nice. Pozdravujeme vás. Kde začať? Už sa blížime do tej nudnejšej časti tejto doliny. Suchej? Veľmi suchej. Surovej. Kurvenej. Ako to už ťa nazvali? To opla! To som nechci povedať. To bol little Freudian slip. Ale veľmi skurvenej, to je pravda. Ale je to super, je to úžasne, je to pokoj. Pred chvíľou, keď sme sa bavili off-air, že je tu veľmi, veľmi meditačná atmosféra. Hviezdičky nám svietia nad hlavami. Zúrči nám tu potôčik. Mesiačik nás sprevádzal celou cestou. Tak podľa mňa sa si tu na nás brúsia zuby nejaké svine, ale to nám vôbec nevadí. Nač, vedel si, že svine sa okrem iného krmia žalúďmi? Áno, to by mohlo nadväzovať na tú našu tému o forskinoch. OK, toto nechajme tak. Niektoré debaty patria mimo kamier, ale tešíme sa, určite ešte dáme nejaké videjko z doliny a určite, keď už budeme pri aute, tak zosumarizujeme náš dnešný zážitok. Tak.
No, Johnny, povedal som si, že spravím video, lebo sa mi proste chcelo. Tak mi niečo povedz, aké sú tvoje dnešné pocity? No, dnešné pocity sú opäť raz úplne, že magnifik. A myslím si, že zase nám to vyšlo. Dneska sme tu nehrotili, to sa mi páčilo. My sme povedali, že si budeme merať, kto má dlhšie palice. Tak sme sa otočili a išli sme pekne späť a myslím si, že sme spravili dobre, lebo je príjemnúčko, svietia hviezdičky a my sa môžeme tešiť na blčiaci ohník a na tvrdo vajce. Na bagete, na bagetách. Na bagetách. Večera kráľov. Johnny, vítaj v dedine. Uj! Už sme zišli z tej nekonečnej všívavej doliny. Zaprašenej. Zaprašenej. A už sme v dedine. Hej, hej, hej. Čo skoro sme pri autíčku, ideme sa domov dobre nažrať. Myslím si, že teraz môžeme rekapitulovať. Áno. Nespravili sme síce veľa. Čo? Možno nejakých 15? 17? Čo hovorí? 17, ale to bude viac, to nemeria presne. Tak okolo 20 si myslím. No, taký 20-kový výkon, no. Čo nie je ani veľa, ale ani málo si myslím. Je to v pohode. Pred Vianocami je to fajn. Netreba to hrotiť. Pred Vianocami sa treba hlavne dobre vyžrať. A ja na to, že idem rovno zo žurky, tak som spokojný. Áno. Spal si koľko? Spal som asi hodinu. To je akurát. Čiže si myslíš? Čo budeš zabíjať čas spánkom. Ale myslím si, že vyšlo nám to krásne. Aj západ slnka nám vyšiel nádherný. Aj podmienky boli úžasné. Väčšinu času bol ten sneh naozaj príjemný. Dobre sa po ňom išlo. A krajina ako z rozprávky. Užili sme si trošičku aj downhillu, takého skialpinizmu. Sme sa premenili na chvíľku na detičky. Lebo Johnny potrebuje shortcuts. Fucker. Ale dobre bolo. Adrenalinové, napínavé. Užili sme si to. Dobre, teraz sa už len pekne nažerieme a signing out.